dobrý večer, ne? Ja som sem prišiel, alebo doteraz tu všelijakí takí amatéri boli, ne? Adam Turicane a takéto tie mená, čo teda skutočne už vyvrchali, ne? Táto, povedzme si na rovinu, som videl plagát, má nový účest, no vyzerá jak Billy, to si povedzme, toto sa nosí, ne? To logika. No, neviem, či mňa všetci znáte, ja radšej sa predstavím, ne? Ja som rokový spevák. Ja spievam raz do roka. Ale vy traja, Uni, kredit a aj leasing, máte šťastie, nie? Lebo práve to tak vyšlo, že na dnešný deň ten koncert ja odpálim tu. Dobre, že ma chodíte, aj predávam, tak chcete. Niekedy mám pocit, že sa to aj vystrieda ako tu a tam, no a táto nechajme, nie? Vždy mi hovorí Morika, ty nerozprávaj vtipy, lebo furt je, že ako sprostý ten vtip, nie? A ja ju vždy poslúchnem a rozprávam vtipy. A jeden mám teda na úvod, ja by som chcel porozprávať, o dvoch hluchonemých. Asi nie ste hluchonemí, lebo by ste mňa nepočuli, že? To je logika, ne? A sa rozprávajú dvaja hluchonemí, nie? Že ty počúvaj, ty odkiaľ akože si, ne? On to tak ako ukazuje, lebo mu to hovorí, ale on ho nepočuje. Rozumieme sa, nie? Tá moja, ty si vidím, že odo mňa niekde odumeme, a to je dobre. No, trafil som moja. Lebo pri umenom není nič.